É tipo, o condicionador. Dá-me o tanto. Que caminhão hovorirá do jeito? Že mal sú strašne zlý sedaj, že aký ona švratila sa Mira. Ja som sa začala... To je hlavné, že chcela, že by sa vrátila. Som začala tak ujebávať. Ale toto sa bolo tiež to fiasko. Ježiš, ináč ja som sa veľmi uchlodnila, jak odišla. Nemám sa to s kým hádať. No však... Ale ja som rada, akože ja sa nechcem. Každý v lese takto povedal. Že? Mhm. Dobre. Ďakujem. Moje je kde? Ja to neviem. To je zaujímavé. Preboha. Okej.